Veľa dabingovým hercom sa stáva, že ľudia na nich vyťahujú to, že ktorý film je ich srdcový a poznajú naspamäť hlášky. Patrí medzi tieto postavy vo vašom živote, ktoré sú možno často omielané aj Emily? Hneď po Norme zo Skrytej vášne, áno. Tvoji synovia ťa už čakajú. Je to druhá taká ikonická postava, ktorá mi prischla a ja som veľmi rada, že môžem dabovať práve aj tú dvojku, pretože to má istú kontinuitu, istý vývoj. Ona sama si prešla istým vývojom, aj psychologickým, aj takým osobnostným. Takže áno, je to super. Ja sa veľmi teším, že mám také postavy, o ktorých ľudia hovoria a vedia, že som to ja. A máte aj pocit, že možno práve Emily Blunt herecky ušla nejakú cestu, že teraz to bola väčšia výzva, lebo predsa len je to 20 rokov, má za sebou už úplne iné skúsenosti? No áno, nesporne, ale ja si myslím, že ona bola vynikajúca už na začiatku a možno zo začiatku pracovala s takým menším počtom, nazvime to, výrazových prostriedkov a teraz už je dokonala v tom, koľko maličkých pohybov tváre vie urobiť. Akurát my, dabingoví herci, si potom nesmierne zapotíme, lebo my to potom potrebujeme nejakým spôsobom všetko vykryť a nie je to ľahká úloha, lebo to sú také malé vzdychy, také len ako drobné, ako keby povzdychy, ktoré ale treba vychytať, takže veľakrát som sa vracala do štúdia, aby sme to naozaj že donahrávali do detailov a do dokonalosti. Takže očividne na toto bolo aj veľa času, asi aj vyšší rozpočet, než na bežný dabing do televízie. Áno, hej. Nech mi mosty, čo pálim, osvietia cestu.